Sláva Isusu Christu. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Drahí spolubratia v kňazskej službe, milé vizionárky Vedka a Katka, ctihodné reholné sestry, milí diváci televízie Logos a televízie Zemplín, drahí pútnici. Nedávno som prečítal túto správu. Manželstvo homosexuálov bude anulované, zrušené. Prirodzené právo má rodina, ktorá pozostáva zo zväzku muža a ženy. Neexistuje žiadne právo manželstva pre homosexuálov. Túto správu potvrdilo tohto roku 147 sudcov zo 47 krajín sveta v Európskej rade v Štrasburgu. Musím povedať, že som sa veľmi potešil tejto správe, že konečne zvíťazil zdravý rozum u sudcov Európskej rady, ktorí sa na tému rodiny jednoznačne a správne vyjadrili, že manželstvo je zväzok iba muža a ženy. Lebo v poslednej dobe mnohé excesy viedli až k úplnému chorému zmýšľaniu. Keď si niektorí mysleli, že manželstvo môžu uzavrieť hociako a s hocikým, dokonca aj so zvieratami. Tiež Pán Ježiš v dnešnom evanjeliu podľa Matúša hovorí o manželstve. Tvrdí, že Boh v manželstve spojil muža a ženu a manželia sa nemajú rozvádzať. Doslova, čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Ale farizei namietali Ježišovi, že Mojžiš predsa dovolil prepustiť manželky a rozkázal im dať priepustný list. Vtedy Ježiš vysvetlil, že Mojžiš dovolil Židom toto pre tvrdosť ich srdca. Ale od počiatku to tak nebolo. A ďalej, každý, kto prepustí svoju manželku pre iné ako pre smilstvo a vezme si inú, cudzoloží. Dejiny ľudstva už zažili všelijaké situácie, ale to, čo sa začalo otvárať na začiatku 21. storočia, možno, že už aj predtým trošku, už hraničilo s totálnym úpadkom rodiny, morálky a zdravého rozumu. Ba môžeme hovoriť, že dochádzalo až k veľkej zvrátenosti. A niektorí sa s tým dokonca chválili a chvália. Človek, koruna stvorenia, sa dobrovoľne zrieka svojho rozumu a slobodnej vôle tým, že tieto dary zneužíva v neslychanej miere. Heslo dnešnej doby, najmä u mladých ľudí, ale aj u dospelých je: všetko je dovolené. Môžeme robiť všetko, čo len chceme. Áno, áno. Môžeme robiť všetko, čo len chceme, ale zďaleka nie všetko nám osoží. A môžeme povedať, že bezhraničná sloboda všetkým škodí. Veľmi škodí. Viete, kto ju propaguje? A kto podnecuje túto myšlienku, že všetko je dovolené? No predsa najväčší nepriateľ človeka, diabol. A tí, ktorí sú ním celkom oklamaní, ktorí sú už v jeho područí. Ale mnohí ľudia sa dnes diabla vysmievajú a hovoria, že on vlastne ani reálne neexistuje, že je vymyslom cirkvi, náboženstva a kňazov na strašenie ľudí peklom a večným zatratením. Žiaľ,
takéto zmýšľanie je na ich vlastnú škodu a na škodu mnohým, ktorých pomýlia a nasmerujú týmto zlým smerom. Iste mnohí z vás sledovali otvárací ceremoniál letných olympijských hier v Paríži. Bol to jeden nechutný, dekadentný ceremoniál, ktorý sa vysmieval z cirkvi, z Pána Ježiša, z poslednej večere a zosmiešňoval kresťanov. Propagoval LGBTI a bol, ako sa mnohí vyjadrili, kláňaním sa diablovi. Je to veľká hanba, čo predviedol Paríž, ako zneužil letné olympijské hry, ale tiež ukázal, kde speje európska kultúra, či lepšie povedané nekultúra. Áno, mnohí v diabla neveria, ale vidíme, že sa mu v skutočnosti kláňajú. Veď celý program, z ktorého bolo zle na žalúdku, bol vlastne oslavou diabla a jeho skutkov. Viete si predstaviť, že by sa tak vysmievali z Mohameda a z mohamedanskej viery? V tom prípade som si istý, že olympijské hry by sa skončili hneď po tom uvítacom ceremoniáli a že Paríž by bol hore nohami. Veru, tak by reagovali Mohamedania. A dokonca reagujú, lebo pre nich je Ježiš prorok. Len tí, ktorí by mali reagovať, nereagujú. Drahí mariánski putníci, diabol je reálna, duchovná bytosť. A viete, čo je jeho najväčším víťazstvom? No predsa to, že sme ho odsunuli, jeho existenciu, do ríše rozprávok a bájí. Ale tu treba povedať, že ak chceme byť oklamaní, tak budeme. A to práve tým, že už v neho nebudeme veriť. Lebo vtedy si bude môcť dovoliť všetko. Vtedy nám bude riadiť zlý, a to na veľkú škodu už v tomto živote, ale aj na večnú škodu a predovšetkým na večnú škodu vo večnosti. Ale my sa nedajme pomýliť nikým, ani duchovnými, ktorí hovoria, že Boh je nadovšetko milosrdný a že všetkých ľudí zachráni a že peklo neexistuje. A keď aj existuje, tak je prázdne. To je lož, drahí bratia a sestry. Sväté písmo nás učí inak. Držme sa Božieho slova. Držme sa Ježišových slov. Matúš evanjelista ich zaznamenal takto. Ako teda zbierajú kúkoľ a palia v ohni, tak bude aj na konci sveta. Syn človeka pošle svojich anielov a vyzbierajú z jeho kráľovstva všetky pohoršenia a tých, čo pášu neprávosť, hoci hodia ich do ohnivej pece. Tam bude plač a škripanie zubami. Vtedy sa spravodliví zaskvejú ako slnko v kráľovstve svojho Otca. Ale vráťme sa k manželstvu. Vráťme sa k manželským rozvodom. Kto z nás si vie, čo i len predstaviť tú hrôzu a to nešťastie duchovne rozpoltených detí, ktoré vyrastajú v chaose, lebo nevedia, kde patria a či vôbec niekde patria.
ako nepredstaviteľne trpia a ako sú duchovne poznačení na celý život. Áno, deťom, polosirotám najviac ubližujú vlastní rodičia, ktorí sa rozišli. Ale aj samotní manželia, ktorí sa rozvedú, veľmi trpia, hoci aj uzavrú nové civilné manželstvo. Drahí bratia a sestry, milí televízni diváci, tu kdesi vidíme začiatok špirály zla, ktorá pokračuje a negatívne sa prejavuje v našom svete a takmer v živote celej ľudskej spoločnosti, ale najmä u mnohých mladých ľudí, ktorí často prepadávajú drogám, alkoholu, gamblerstvu, sexuálnej neviazanosti až rôznym zvrátenosťam. A výsledok toho všetkého môžeme vidieť v ich životnom trápení, v hroznom nešťastí, v apatii a nechuti žiť. Ba často už až v rezignácii na život. Pred niekoľkými dňami som zachytil správu, že v Poľsku za uplynulý rok sa udialo okolo 6 000 samovrážd mladých ľudí v Poľsku. Je to čosi hrozné a tragické. Aj na Slovensku nie sú to také zriedkavé javy a je ich veru tiež dosť. Tu vidíme, že aj k čomu nás vedie tá bezhraničná sloboda, ktorá sa tak jasne propagovala aj na úvodnom ceremoniáli letných olympijských hier v Paríži. Práve preto, že sa deje toľko nešťastia vo svete, najmä toho duchovného, ale aj v našich rodinách, ba aj v životoch veriacich ľudí a najmä mnohých mladých ľudí, prichádza Matka Božia na tento svet. Zjavuje sa na rôznych miestach sveta. Varuje a napomína všetkých ľudí, lebo nás chce zachrániť pred klamstvom diabla. Práve preto prichádzala nepoškvrnená čistota aj tu na túto horu Zvír plných 5 rokov od 5. augusta 1990 do 6. augusta 1995. Vďaka nej máme toto mariánske putnické miesto, kde mnohí s radosťou prichádzame na modlitbu svätého Ruženca, na sväté liturgie, na eucharistické adorácie i po požehnanú litvanovskú vodu. A to od skorého rána do neskorej noci. Niektorí možno, že to obmedzili iba na tú vodu. Ale aj to je dobrý znak. Ale musíme vedieť, že iba to nestačí, čo som všetko vymenoval. Modlitba svätého Ruženca, svätá liturgia, eucharistické poklony, adorácie a teda tá litvanovská voda. Lebo je potrebné sa znova a znova zamýšľať nad Máriinými posolstvami, nad napomenutiami našej nebeskej Matky, ktorej na nás veľmi záleží. Ona nás prišla napomenúť, aby sme sa vrátili z cesty hriechu a žili verne podľa učenia jej syna Ježiša Krista. Odporúča nám konať pokánie, aby sme pretrhli všetky spojenia so zlým duchom a dovolili jej synovi, aby jedine Ježiš kráľoval v našich srdciach. Vďaka Bohu, litvanovské posolstvá vyšli v poslednom čase v 2 nových knihách s názvom Karpatské Lurdy, zjavenia Panny Márie v Litmanovej, a druhá kniha Zostávam na tejto hore prítomná. Odporúčam nám všetkým,
Aby sme sa dôsledne vracali k jednotlivým posolstvám nepoškvrnenej čistoty a snažili sa ich naplňať vo svojom živote. A aby sme sa snažili aj podľa nich dôsledne žiť. Lebo jej posolstva, ktoré odzneli na tejto hore, sú pre nás potrebné, lebo sú pre náš život stále veľmi aktuálne. Nepoškvrnená čistota túži po tom, po čom túžime všetci vo svojich srdciach. Každý jeden z nás, aby sme boli šťastní, radosní ľudia. A k tomu nás povzbudzuje a ponúka nám aj účinné prostriedky práve cez svoje posolstvá. Poprvé nás povzbudzuje k dobrej svätej spovedi, nie k svetokrádežnej, keď nevyznáme všetky hriechy a zámerne ich zatajujeme. Musíme začať dobrou svetou spoveďou, lebo ona je koreňom nápravy. Tu je základ dobrého života. Dobrá svätá spoveď nás vedie k čistote srdca a zušľachtuje každého človeka, lebo cez svätú spoveď dostávame odpustenie hriechov, dostávame milosti a stávame sa lepšími. Vieme, že všetky skutky sa rodia v srdci človeka. Teda keď máme dobré srdce, čisté srdce, je to znak, že sme dobrí ľudia. A v konečnom dôsledku aj dobrí kresťania. Po druhé, nepoškvrnená čistota nás povzbudzuje k horlivej modlitbe svätého ruženca. Je to jednoduchá modlitba, ktorá nám ale otvára srdce pre Boha i pre Matku Božiu. Je to duchovná zbraň proti satanovi, ktorou môžeme vydobiť veľké duchovné víťazstva a dokonca i zabrániť vojne. Tiež je to prostriedok nášho posvetenia i našej čistoty. Panna Mária však zdôrazňuje, že je dôležité, aby modlitba vychádzala z čistého a štedrého srdca. Po tretie, nepoškvrnená čistota nás vyzýva k pôstu, k trpezlivému znášaniu krížov, k plneniu Božej vôle a k prijatiu pokoja do svojho srdca. Sú to všetko aktuálne veci pre každého z nás a v tejto nepokojnej dobe zvlášť sú aktuálne. V posolstvách sa dočítame aj o iných odporúčaniach Matky Božej nepoškvrnenej čistoty. Aby sme neboli ovládaní mamonou či pôžitkami života. Drahí mariánski pútnici, milí diváci televízie Logos a televízie Zemplín, Satan je najväčší klamár, vedie otcom lží. A napriek tomu, že to všetci vieme, koľky sa ním dávame klamať a nechávame sa ním viesť. Na druhej strane Pán Boh pomôže každému čestnému človekovi, ktorý sa drží hoci iba tých prirodzených zásad. Nedávno sa v Holandsku odohral zaujímavý príbeh. Iste ste to mnohí čítali, počuli. Mladý muž, bezdomovec, prehľadával na železničnej stanici odstavené vozne, aby nazbieral prázdne zalohované fľaše, ktoré by potom predal. A v jednom vozni našiel peňaženku s 2000 eurami, ale bez dokladov. Hoci bol bezdomovec a peniaze potreboval na vlastné živobytie, on peňaženku zaniesol na políciu, aby polícia pomohla nájsť toho, kto ju stratil. Po zverejnení nálezu
na Instagrame urobili ľudia zbierku pre toho čestného bezdomovca a za jediný deň mu nazbierali 34 000 eur. Polícia udelila mužovi ocenenie strieborný palec za jeho čestnosť a darovala mu poukážku v hodnote 50 eur, lebo poctivosť sa musí odmeniť. No a tak 33-ročnému mužovi, ktorý prespával na ulici, sa po vrátení peňaženky na polícii celkom zmenil život. Za vyzbierané peniaze si môže prenajať dom a môže slušne bývať. Tento bezdomovec sa ukázal, že je človekom s dobrým srdcom. Predstavme si, ako by to dopadlo, keby sme mali také veľké šťastie my. Keby sme našli takú peňaženku s takým obnosom peňazí. Čo by sme urobili? Išli by sme na políciu? Alebo by sme ďakovali, Pane Bože, aké šťastie, že si mi dal tú milosť nájsť taký veľký obnos peňazí. A už by sme mysleli, čo si za ne kúpime, čo si zaobstaráme. Alebo by sme sa podobali tomu čestnému bezdomovcovi? Možná niektorí. A nepoškvrnená čistota práve túži potom, aby každý z nás mal dobré srdce. Aby sme boli poctiví ľudia. Lebo iba takýto budeme príkladom pre druhých a raz nás ocení. Nie polícia, nie verejnosť, ale sám Ježiš Kristus. Dajme sa viesť Matkou Božou, nepoškvrnenou čistotou. A náš život sa môže zmeniť a celkom uzdraviť. Tak v našich rodinách, ako aj všeobecne v našich medziľudských vzťahoch. Lebo pôjde o uzdravenie nášho srdca. Áno, Matka Božia môže a chce uzdraviť naše srdcia, lebo túži potom, aby v nich kráľoval jej syn, Ježiš Kristus. A tam, kde je on, tam, kde je Matka Božia, tam je pokoj, tam je radosť, tam je šťastie. Tam sú všetky atributy toho, po čom my ľudia túžime. Začal som pozitívnou správou, že 147 sudcov Rady Európy zo 47 krajín sveta Európskej rade v Štrasburgu potvrdilo, že manželstvo je iba zväzok muža a ženy. Ale aby každé manželstvo vydržalo a bolo funkčné, je potrebné sa starať. Predovšetkým o to kultivovanie srdca človeka. Toto je naša úloha, na ktorej tak veľmi záleží Matke Božej nepoškvrnenej čistote. Počúvajme ju znova a znova cez jej posolstva, ktoré nám tu na hore Zvír s veľkou materinskou dobrotou a láskou odovzdávala. Ona nám prisľúbila aj svoju stálu prítomnosť tu na hore Zvír. Ako by nám chcela povedať, čakám tu na vás, lebo moje posolstva vám pomôžu dobre pochopiť svoj život a dobre ho prežiť. Moje posolstva vám pomôžu zachrániť svoju dušu pre večnosť. A keď schádzame z hory na transparente pri vstupnej bráne, môžeme čítať Maríne slova z jej posolstiev. Sú spojené, myslím, že z 2 posolstiev. Moje drahé deti, ďakujem vám, že ste prišli. Všetkých vás požehnávam. Toto je odkaz nepoškvrnenej čistoty aj dnes každému, kto bol na hore Zvír. Amen.